Deň histórie a tradícií sa konal celkovo už po tretíkrát, ale v Podtatranskom múzeu v Poprade to bolo repete iba po druhýkrát. Program sa niesol v znamení návratov ku koreňom. Zvláštnosťou bolo, že záujemcovia si ho mohli tentokrát vychutnať iba online. Deň histórie a tradícií sa v Podtatranskom múzeu v Poprade konal v sobotu a program bol v skutku bohatý, i keď pre epidemiologickú situáciu bol vysielaný iba online, bez účasti verejnosti. Rozhodli sme sa asi 2 týždne pred konaním akcie kvôli tomu, že teda tie protiepidemiologické opatrenia sú, aké sú, a my ako občianske združenie sme nedisponovali možnosťami a prostriedkami na to, aby sme vedeli tieto podmienky dodržať. Čiže radšej sme využili tú možnosť toho online prenosu, aby si to mohlo potom aj spätne pozrieť o mnoho viac ľudí. Vo vysielaní nechýbali šermiarske stredoveké vystúpenia, sokoliari či dobová kapela Prastrom. Areálom sa promenádovali barokové dámy v odevoch z čias Márie Terézie a výkon útrpného práva, čiže poprava, bola čerešničkou na torte. Účinkujúci boli z celého Slovenska. Cieľom celej tejto akcie a aj všetkých týchto ročníkov bolo to, že sme vlastne chceli priniesť tú históriu ľuďom nielen po tých hradoch, zámkoch a na tých dobových historických námestiach, ale trošku aj bližšie k ním nasávať tú atmosféru tej ktorej doby je úplne niečo iné. Spolupráca Podtatranského múzea s občianskym združením Môj princ je podľa popradských múzejníkov úspešná. Už minuloročný deň histórie a tradícií mal len tie najlepšie ohlasy. Myslím, že tá spolupráca teda je výborná a do budúcnosti v nej určite budeme pokračovať, aj chceme pokračovať. A možno už na budúci rok sa tu uskutoční podujatie, ktoré bude určite určené pre širokú verejnosť. Možno už bude mať aj takú konkrétnejšiu orientáciu na našu pripravovanú expozíciu, čiže tému križacej hrobky v obdobie 4. 5. storočia nášho letopočtu. Uvidíme. Nemôžeme konkurovať napríklad hradom, pretože tam je tá návštevnosť už o niečom inom. A preto sme veľmi radi, že aj takéto podujatia nám tých návštevníkov prinášajú. Podujatie Deň histórie a tradícií podporil aj Prešovský samosprávny kraj a vďaka výdobytkom techniky bol tak návrat ku koreňom tento rok digitálny. Zostrih programu sa bude nachádzať onedlho aj na YouTube.